Je to ďalší diel série Nemecké s Jetim, som v kapitole akuzatív. Ich trinke Wasser. Pijem vodu. Bitte einen Apfel. Prosím, nejaké jablko. Das Kind trinkt Wasser. To dieťa pije vodu. Er trinkt das Wasser. On pije vodu. Myslím, že tam bolo aj das Wasser. Er trinkt das Wasser. On pije tú vodu. Ich esse einen Apfel. Jem nejaké jablko. Sie trinkt das Wasser. Ona pije tú vodu. Malo tam byť veľké dvojité V. Podstatné mená v nemčine sa píšu s veľkým písmenom. Das Kind ist einen Apfel. Dieťa, to dieťa je jablko. Nejaké jablko. Das Kind trinkt das Wasser. To dieťa. Opäť veľké K malo byť. Pije tú vodu. Podstatné mená s veľkým písmenom. Duolingo by to uznalo, ale má to byť s veľkým písmenom. On je to jablko. Alebo ona. Dávam to po anglicky, má to samozrejme po nemecky. Takže er trinkt. On nie je, on je. To jablko. Môželo byť aj sie ist den Apfel. Je, opäť zle, pije mlieko, a kto mlieko pije, nejaké dievča pije mlieko. Ein Mädchen. Trinkt das Wasser. Muž je to jablko. Der Mann ist den Apfel. Nejaká žena je to jablko. Eine Frau ist den Apfel. Chlapec je to jablko. Der Junge ist den Apfel. Chlapec je nejaké jablko. Der Junge ist nejaké jablko, einen Apfel. Pravdepodobne posledné. Nejaké dieťa je to jablko. Ein Kind ist den Apfel. A sme na konci. Perfektne.